Čaute ľudia, vítajte moje ďalšie videa, dneska tu máme Rovero, dneska tu máme video z Brawl Stars. Už 28. diel máme. To je sakra veľa, a takto som ho chcel pridať. Tento má Sandinu. A teba si nepridám. Každý, kto bude mať aspoň nejakú legendu, tak si ho pridám. Teba si pridám. Nie, dobre. To budeme aj na profilovke legendu, aby som musel preklikávať ako neviem čo. Dobre, ja neviem čo si mám zahrať. Dáme Duo Showdown. Zal príjmom už iba 4 pohárky a ide na 17. rank. A idem s Rickom, ktorý má nový skin. Čo bol free v shope. A vôbec sa mi nepáči, to bolo úplne zbytočné. Tam ani dávať nemuseli. To je starý Rico toto. Teammate v prdelke. Let's go! Kristus Mária! Mňa tak trhlo! Super, 7 pohárkov. Tak radšej dám solo. Ale El Prima už dneska musíme dať. 17. rank, pane bože. Dneska to musíme dať. Jo. Sandina. Ja si na teba tu nak počkám. Ocem. Ten už má 4, toho nechám. Ja som úplne sústredený na toto. Poď sem, Róza, poď sem. Čo? Odej. Čo, 6. To určite má mínus. No. Tak, nie, ale ja by som bol rád aj za nejaký ten pohár. Jau, teraz som drísol. Si koleno a to tento veľmi, no, nevadí. Tadadá. Utekáme, deň, aspoň chvíľu. Idiotko. Nie! Nevadí, mal som veľa životov. A tu je Daryl. Daryl. Poď sem. Zase 6. Si už rob... Už zo mňa srandu si robíš. Ty si... Už si fakt robíte zo mňa srandu. Ja si prenomím tablet na pol. Oho, 2 čestky. Dúfam, že budú moje. Ak nie, tak sa obe...
Ak nie, tak to bude úplne normálne, iba utečiem, alebo zdechnem. Podľa mňa asi tak, no zdechnem. Tu na rok to je však. Tak 9. Ježiši, ja už som tak dlho za Šelínu nehral. Ja som nevidel, že tu je vlastne Šelína. Tak dlho som ja za ňu nehral. Šelína... Co? To je pre mňa... Neviem čo. To je pre mňa jak... Čo ja viem? Pre najväčšieho nuba diamant. Wacha. Čau. Čo? Nevadí, druhý je tiež dobré. Plus 8. Nedosť teraz došlo. Yes. Woohoo. Super. Nie, mňa to nevidí. Za 1 hodinu 20 tokenov. Ježiši Kriste. Počkaj, kto je tu senior? Nikto. Dobre, tohto môžem dať na seniora, lebo... Ale! Boha. Nie, to som nepovedal. Ticho. Pusti ticho. Marek, Ježiši Kriste. No ukáž, koho máš. Marek má krova. 3800, kámo, mám vracak ja. Od 1200, halo. Od 1000. Aspoň od tých 1000. Ale tento nemá 1000, ani tento. Tento nemá 1000, tento. Ty všetci nemajú 1000, vykopnite ich. Útok. Dobre, máme oprimána za jednu stovranku, čo zále nerobím si srandu. A dneska odomkneme odmenu 1400 pohárkov. Tak som si na dnešok naplánoval ako tak. Máme si tu Šelínu, za ktorú už som nehral pekne dlho. A ideme. Božka, mám solo showdown, nie? Mám solo? Dobre, mám. Ja sa nikdy nedívam na mapu, ja tam proste iba play. Nie, to je jedno. Raz sa mi stalo, že som ani nezmenil brawlera, ani mapu. A hral som úplne... Ja som sa tam ani nesnažil. Ja som tam iba stál v kríku a vyhral som jak prvý. A bol som prvý. Áno, ale to bol solo showdown. Lebo ten, lebo keď sme boli v showdowne, sa jeden zabil tých zelených, v tomto zelenom. V tých mrakoch. Kámo! Ja že mám moc neodhalí, ale okej. Okay. Plus jeden pohárik. Mi teda pomohlo. No. Nevadí, nejdem sa rozčulovať, nevadí. No, utekáme deň aspoň chvíľu. Nikto? Tunak je Bibi. A tunak Dynamike. A tunak som ja, ktorý zabije Dynamike. Ale no, veď mal 10 iba. Čau. Chudák. Chudák.
sáčik. Bože, mě je ho tak ľúto. Som to konečne týmoval takto po 100 rokoch. Poď sem. Zdar! No tak tu inak ma asi nečakala moc. Už iba 3 ranky na El Primovi. A máme tu showdown. Tak mi... Tak som videl bula. Bulíka. Z prostučkého. Si myslíš, že to je bo? Nevadí. Nevadí. Oho, Šelina na 13. Super. 22. Tak mi to vyjde. Super, ako mi to vyjde, pane, okrem toho jedného tiketu. Ale... Dobre, mám zatiaľ možno 35 tiketov na Robo Rumble, ale... Počkaj, neviem, ja som idiot. Poďme ešte raz to solo. Dobre, už bude show, no budem vedieť, že už mám odmenku. Ale prečo tam dávajú čestku? Keď z tej čestky padne veľké hlmaleo. Ja to viem. No teraz otvorím čestku, nepadne tam ani, ja neviem, rare powder. Lebo mám všetkých rare. Aj super rare, už mi môžu padať epiky, mitiky a legendy. A tropy road, to mi ale nemôže padnúť. A tunak som takoho videl. Karba. Karla Gota. Televízneho idiota. Pardon, to mi... No, Karla... Mno užili takú rímovačku. Karla Gota televízneho. Sorry, že to tak kempím, ale... Čakám na takoho, kto sem príde. Tunak by asi nikoho nečakali. Tunak. Takto v kríku. No by... Hú, meteorít. Poď sem, poď sem. Počem! Čo? Ale mám plus 2. Plus 3. No tak ešte 2. 2. O, UFO odklízi sníh. Od Hauza. Dobre ľudia, dáme si ešte poslednú hru. Ak ju prehrám, nevadí. Lebo aj tak. A odmenku dáme v ďalšom dieli. Ak prehrám. Hej. Lebo ja sa teraz ponáhľam. Ešte mám trošku dát, si chcem pozrieť video od Hauza. Fakt, Housebox je môj najobľúbenejší youtuber. Na Československu. Je Sandina. Sprosta. Ličom. Ja tu nech budem schválne v kríku do 100 rokov. No kým neskončí hra. To je 100 rokov. Hehe, zdar. Ak tak, mám abilítku pripravenú. Ale aj tak, už mám tú odmenku. Takže sa môžem nechať zabiť. Ale chcem ešte Darylka prekvapiť. Ale zdechol aj ten Daryl, no.
Avrei ricordo menca. Shup. Čo som pravil? Okrem token doblerov nič. Dobre ľudia, toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, lajky, odbery, čusko!